to su všelake odrade boli, napríklad kultúra, šulstvo, informácia, ja neviem, što ešte šo. A to sú potom činili tiež zahajrovania, organizovali a kurzy prevedli a tak. Tam je najskôr Serbskú skutkoval kus Mirči Novák Nehonský, ale ja som im ve šulským potredže bola, tiež je bol ešte sobu Herbert Bruck a Heinja Rečkec, to byše pozdejšia pečcena Krčebuska z budyských končín, ta je bola zapistovanie zamovita. To sú najskôr tiež vlivu konjeli, když so nicht tun přistajú, a čun zapse môže, abo tak, dokiž písomné materiály, knižky a tak, tedy ešte nebychu. To říká, že Niemsche Sorbisches Volksbildungsamt.